Čaute, tu vás vítam u nového videa s Maxom, host, druhý host, čo je Tomáš, môj kamoš. Na mojom kanále nebol doteraz žiadny iný host než Tomáš, môj kamoš. A tuto sa zahráme na rodinu s Maxom. Bude to super. Super! No tak poďme, začíname. 3, 2, počkaj, musíme ísť na miesta, začneme, že bude ráno, OK? Počkaj. Ja budem spať, vieš kde? O koľkej sa zobudím? Čo ja viem? Neviem, o koľkej. Tak 8:11 dám. A ty akože už varíš niečo, OK? Dobré ráno, toto. Táto, stávame. No, to máš tu. 3, 4. O toho ja spravím backflip. Dobre. 3, 2, 1. Papa. Ja ti idem zdrhnúť. Papa. Čo robíš? Vráť sa späť. Dnes to bude kura na obed. Ja chcem rezne. Ale rezne sú. Ja už nedokážem. Rezne nebudem. Ja už nedokážem. Ja už nedokážem. Ja idem. Tomáško, nespí. Ty jeden, popač. Nespíme, hlavne ma nezbí, počkaj, hlavne ma nezbí, prosím. Čo sa mi deje, mne sa to nejako láglo. Dobre, prosím, hlavne ma nezbí, hlavne ma nezbí, som v plačke. Ocinko, Aňo? ideš tie uezníky valiť? Mám tu aj wafle. Počkaj, môžem ísť von na chvíľu? Áno, ale mi nezdrhni. Dobre, idem von. Dobre, tata, idem von, čau. I na kolobežke. Teda na skejte. Drifty. No tak som mu čorchol prachy. No tak. Idem si ten komp kúpiť. Počkajte. Idem si ten komp kúpiť.
Tuto je taký jeden, čo si to môžem kúpiť. Ah, ah, ah. Počkaj. Kde to máš tu? Ah, ah, ah. Ah, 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 ah. Tá, má ten komp. Skoro kde si? Páči sa? Ja za chvíľku prídem. Dobre. Fú. No tak dobre. Fúha. Áno, tati? Jej. Ale. Idem na notebook, dobre? Na chvíľku. Okej. No tak, ten notebook nainštalujem. Sem nainštalujem. Ocové prachy. To budem trtiť. On si nevšimol, to je dobré, on si nevšimol. Čau, táci, čo robíš? Neviem, ukážu vám. No urob to, čo aj potrebuješ na tom vecku spraviť. Počkaj, chystám ti také prekvapenie, ešte nevychádzaj. Jaj, to som potreboval. To čo je? Nie, tata, choď späť, prosím, späť. Okej. Ešte nevychádzaj, prosím. Dobre. No tak dobre, nastavím túto webkameru. Dobre, na seba to nastavím. Ešte ďalšiu webku teda. No tak dobre, toto je presne na mňa. Sem nám ten mikrofoník. Ešte nevychádzaj, tati. Nevychádzam. Ocino sa na mňa nahneva, že to nahnem. Jaj. Tak to iba o trošilinku nahnem. Asi môžem si vám spojiť. To je dobre toto. Počkaj. Tatino, za chvíľu už môžeš. Tati. Môžeš. Idem. Čo je? A idem ti ukradnúť peňažky.
toto bolo zatiaľ všetko. Druhý diel bude rovno teraz, tak čaute.